Vstalo slnko spoza hory, po nebíčku kráča, ide budiť včielku, lienku, na konárku vtáča. A sa smeje, svetlo leje, žiar a radosť všade, že by zrelo žitko v poli, čerešienky v sade. Bol raz jeden vrabčiak malý, čím čarom ho iba zvali. Večne kríkal, čím čara, a žil iba od jara. V malom domku, krytom slamou, býval s tatom, býval s mamou, bez starosti, veselo, ako sa im zachcelo. Iba ráno, veru áno, plač a krik bol každé ráno. Večer sa mu nechce spať, ráno zase hore vstať. Vstávaj, synku, hore sa, tata ide do lesa. Ta s ním pôjdeš do horičky, dám ti žitka do kapsičky, naučíš sa, čo on zná a čo vrabčiak vedieť má. Nech si ide, nech si kde chce, spal by ešte, mne sa nechce. Však čo nájde po lese, nech mi domov donesie. Ach, ty spachtož nevšímavý, mládenec ľa silný, zdravý. To by bola pekná česť, na piecku ti nosiť jesť. Bolo to už jeho zvykom, vstávať s plačom, vstávať s krikom. A umývať, jojojoj, to bol s Čimom večný boj. Ani pištek, ani uši nechcel umyť ako sluší. Všeho mamka nemilá, na silu len do vodičky strčila. Poznať hrobač žížal šetku, zručne mušku lapiť v letku, bajch rústa tu i tu, keď si ho vie v úkrytu. Thank you.
Vítko išlo spať za horičky za hory. Uloží ho jeho mať do ružovej komory, na vankúšik meký bielý, zaspieva mu Hali Beli, búvaj moje zlaté dieťa, mamičky do úkrytu. A hviezdy mu zlaté svietia do svitu.